Povedal by som, že už teraz bijeme na poplach, pretože vnímame, že podmienky v zdravotníctve nie sú nastavené spravodlivo, systémovo a nediskriminačne. My vnímame, že ťaháme za krátky koniec, hlavne teda samosprávne nemocnice. Sme len dva kraje v tejto chvíli, uvidíme, ako to bude budúci rok. A my naozaj sme závislí na rozpočtoch samosprávy. Máme podielové dane, ktoré neobsahujú nejaké financie za poskytovanie zdravotných služieb. Tie by mali byť vyslovene platené zo zdravotného poistenia. My nemáme zdroje na to, aby sme mohli ten investičný dlh, s ktorými nemocnice boli prevedené na samosprávne kraje, obnovovať. Sme diskriminovaní aj pri žiadostiach o peniaze, o financie z plánu obnovy. Žilinský kraj ako jediný kraj je kraj, ktorý nedostal ani euro na veľkú rekonštrukciu nemocníc a rovnako aj na malú rekonštrukciu. No sme v inej situácii, pretože naše nemocnice naozaj vykazujú pozitívny hospodársky výsledok. Nemocnice, ktoré sú v správe Trešťanského samosprávneho kraja, sa nepodarilo samospráve zoptimalizovať alebo dostať do pozitívnych čísel. Ale paradoxom bude, veď uvidíme, ako to bude. Zatiaľ sa hovorí aj o tom, že ich ponúknú mestám, ale kto by si takýto balván chcel uviazať na krk zo samosprávy v dnešnej situácii. Vláda má ambíciu v rámci konsolidačného balíčku meniť nemocnice na akciové spoločnosti. Obsahuje to nejak túto situáciu? Veľmi bude záležať, ako budú ďalšie výzvy, napríklad aj na dlhodobú starostlivosť alebo aj v rámci optimalizácie siete nemocníc, ako budú nastavené niektoré parametre. Nás ako kraj by to teoreticky nemuselo nejako ovplyvniť. My zatiaľ neplánujeme, ani nevidíme zmysel v tom, aby sme si vytvorili akciové spoločnosti. Ak tak, môže štát by sa mal zamyslieť nad tým, že či zdravotníctvo je verejnou službou a mal by určiť taký model, ktorý by naozaj nebol nútený generovať zisk, ale proste to niečo, čo vyjde dobrým hospodárením, by musel investovať. A to mi príde taká prirodzená forma, potom nezisková organizácia. Ale vravím, že najlepšie by bolo, keby štát nastavil legislatívne pravidlá tak, aby vytvoril pre organizácie, ktoré poskytujú verejné služby, aby sa zadefinovalo, čo je verejná služba. Ja som presvedčená o tom, že verejnou službou je aj poskytovanie sociálnej starostlivosti, poskytovanie zdravotnej starostlivosti, aj školstvo do toho. Zahrňujeme, že by malo samostatnú právnu formu.